whose is this birthday cake? Do you know who is this for? Cita Jaja. Aha. A koľko rokov bude mať Cita Jaja? 30. No. Cita. Stačí? 0. A ty ideš zdobiť, Ema? Áno? Tebe dáme také srdiečko. Páči? Tuto nasyp, tuto hore. Yummy. Čo robíme, Jemuška? Povedz, chcete jaje, ňamku, cake? No, tak gentle, Maťko, no. Môžeš. No. I need to do hard. No. Please need to hard. Trošku. Ó, krásne. Tu som mohla dať tak na oko. No, super. Dobre. Stačí. No ešte, čo tam dáme? A srdiečka tam daj, podaj. Ó, výborne, Ema. Super, tak. No ja budeš to mať sladké. Wow. No. Wow. Toto. Tak. Ema, do pusy. Nepapaj to. Toto daj. Tak, dobre. Tak, okej. No čo ešte? Nepapaj to. Tu musíme oddobiť. No, nech sa páči. No čo tam ešte dáme? Takýto icing? Takto? Aja. Ale to musíš tak s prštikami zobrať a tak. Krásne. Yummy. Krásne. No. Tak. Yummy. No, vidíš? Počkaj ešte. Nie. Jej, kde dáme kretinky? Wow, tam dáme? Dobre. Dáme ti tie jaje žlté. OK? Čo to? To sa nepapá. Máčko, takto sa to That's zapíše. icing. No, hen ten icing nedávaj, daj radšej ten druhý. Takto napíchané. Kde je? Držať. Toto? Tak, počkaj. Icing blue. Tento skús, ten je dobrý. No, môžeš. Tak. No, napíš tam happy birthday. No môžeš, aj tuto môžeš dať tak okolo. Yummy. Krásne to je. Right there, it's beautiful. No, krásne to je, že, Emuška? Krásne. A ešte kde? Ešte tuto trošku? Icing. Potom to budeš papať, Maťko, tak. Krásne. Maťuko, ale keby si to ešte... Don't always yourself. Ešte tam dáme srdiečka, lebo ľúbime ti tú jaju, že? Daj tam srdiečka, Ema. Daj, túto na koláč. Povedz ti tá jaja. Nie do úst. Aj na kvetinku dáme srdiečka. Veľa srdiečok. Lebo ju veľmi ľúbime. Tak. Ešte? No Maťko, to už asi je stačí. Ešte toto. Tak. Mary. Počkaj ešte toto. No, toto. Toto je sviečka. To je sviečka. Maminka dá sviečku, ale neskôr si dá takúto kvetinku. No tak. Výborne. Yummy. We're gonna eat it before we finish it. My to spápame, než to ešte ozdobíme. A ešte dáme jednu sviečku, OK? Jednu alebo dve? Dve? Jedna. Ema. Nie ma. Nepapaj to. OK. Počkaj. Happy to you. Happy to you. Happy to you. Budeš spievať, Jemuška? Happy birthday? OK. You're going to blow it. Maminka ti dá dnes candle.